Prišiel sviatok zaľúbených, Valentín. Tak, ako aj na mnohých iných školách, aj na základnej škole s materskou školou Dolinského zavítala valentínska nálada. Práve vďaka svätému Valentínovi, ktorý bol kvôli našej láske popravený, si 14. februára môžeme užiť so svojimi milovanými. Žiaci na základnej škole si jeho pamiatku uctili vymieňaním si valentíniek, či už vo forme darčekov alebo odkazov. Valentínky neboli len prejav lásky, ale aj kamarátstva a úcty k učiteľom. Valentín si žiaci ozvláštnili rôznymi výzdobami tried a násteniek. S kým budeš tráviť Valentín? S mojou priateľkou. S rodinou a s kamarátmi. No, s maminou, so synom a so sestrou. No, s mamou. Celou rodinou. S rodinou, s babkou aj s dedom. So synom. S mojím Valentínom. Asi s maminou a tak s kamarátmi. S mojimi 3 deťmi a s manželom. S rodinou a s kamarátmi a s mojou najlepšou kamoškou. S otcom. S frajerom. Koľko valentíniek si dostala? 2. Asi 5. 2. Zatiaľ 1 a zatiaľ nejaké sladkosti ráno od manžela. 1. No, ešte som zatiaľ nedostala žiadnu. Zatiaľ žiadnu. Okolo 6-7. Dostala som od žiakov veľa, spočítané to nemám. Veľa. Nepočítala som to. 2. Zatiaľ 0. 0, bohužiaľ. Dúfame, že ste dostali veľa valentíniek, či už od blízkych a či od tajných ctiteľov, a že ste si tento sviatok užili so svojimi najmilovanejšími. Pre Klapka TV Nina Bohačíková a Katarína Vašinová.